majster sveta Renály Gunku Patrik Kováč. Thank you.
Ja si dovolím zahrať pesničku. Práve som to riešil, že či sa hodí alebo nie. Ale ja hrám pesničky, ktoré sa mne páčia a mne sa tá pesnička páči, takže asi si ju zahrám. Thank you.
Čože sa to tu stalo? Baťo, poď sem, prosím ťa, ešte napíli. Takto ťa nemôžem nechať ako toto... Priatelia, Slovensko sa zapísalo na heligonkárskej mape úplne zlatým písmom skrz Patrika Kováča, heligonkára, majster sveta hre na heligonku a niekto ktokoľvek spochybní. Som rád, že vy tady byli a Martin, pódium je tvoje. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer prajem, som veľmi rád, že som tu mohol dnes prísť do Trenčianskych Teplíc a zahrať vám niečo z toho môjho kraja, tie naše terchovské piesne. Pekný večer prajem. Thank you.
Šúhaj som ja švárny, u repáňov bývam. Keď mi príde smutno, zahrám a zaspievam. Zahrám a zaspievam čerkovskú pesničku, vtedy rozveselím hoca aj mamičku. Pozaj mamičku, celú dolinečku, keď si ja zaspievam čerkovskú pesničku. Ďakujem veľmi pekne. Na Čierchovej sa pasli ovce, tak tí pastieri rado, že sedeli pri strome a tak sa nudeli, tak pískali na takýchto píšťalkách. No a tak vznikli aj pastierske. No a mňa tak, ja keď som začal hrať na tejto píšťalke a už som tak ako hral tie melódie, mi pripadalo také ľuté. Nemal som melódiu pri sebe, ako muziku, a nemal som básu, kontru. Ako by som to teraz zastúpil? Tak som si tam tak povedal, že tak chytím heligónku a že tak si to skúsim nejako skombinovať. No a aj to tak vyšlo a teraz som na tom tak zahral. Thank you.
Hore oče, hore, hore dolinami, dej už ten janošik, uteka za vami. Ze všech stran rubali, ze všech stran sekali, čarodejnú žilku v opasku preťali. Dole oce, dole, dole dolinami, veď už ten Janošik nepôjde za vami. No, keď sme v tom Trenčine, tak si zaspieme nejaké tie trenčianske. Som teraz zvedavý, že ako tu v Trenčine viete spievať. Nedajte sa zahambiť. Budete spievať? Áno! Nepočujem. Nedaleko od Trenčina obýva pekná Katarina. A všetci nedaleko od Trenčina obýva pekná Katarina. Čierne oči má, to musí byť mamila, takú frajarečku chcem, čo má meno Katarina. A vy? Čo máme, no Katarina? A my sme chlapci od dediny. Milujeme Katariny. A my sme chlapci od dediny. Milujeme Katariny. A idete! Čierne oči má, to musí byť
Mačka má červené rýčka. Červené jablčko už ma opustilo, čo mi bolo milé. A vy? Už ma opustilo, čo mi bolo milé. Už ma opustilo, čo mi bolo milé. Bije mamka, bije mamka, bije ma. A ja ľúbim len teba. A vy? Bije mamka, bije mamka, bije ma. A ja ľúbim, a ja ľúbim len teba. Mariša, pusu daj. Mariša, nepýtaj. Mama taká bola, keď ešte pána bola. Mariša, pusu daj. Mami sa nepýtala, keď mama taká bola, keď ešte mada bola. Sedí mamka po stole, a ja s milou, a ja s milou v stole. Sedí mamka, po stole, a ja s milou, a ja s milou v stole. A všetci, Mariša, pusu daj. Mariša, pusu dala, mami sa nepýtala. V kostole sa modlili, ani s milou, ani s milou hrešili. V kostole sa modlili, ani s milou, ani s milou hrešili. A jeďte! Mariša, posudala, mami sa nepýtala, keď mama taká bola, keď ešte mama bola. Dámy a páni, Martin Korepán sa stal chlapom. Vynikajúci výkon, samozrejme zmena harmoniky, ligonky. Ideme ďalej? Ideme ďalej. Vládzeš? Ja vládzem vždy, je dobrá náhoda. Chcete nejakého repania? A poďme na to. No, deti, chcem sa vás opýtať. Poznáte, ak si šťastný, tlieskaj rukami. Poznáte? A všetci aj vy starší? Jak deti, nemusíte sa hambiť, poďte dopredu, nebojte sa. Všetky deti, poďte dopredu, nehambite sa. No, lenže, my si teraz zahráme inak, my si to zahráme po terchovsky. Čiže, ja sa teraz zahrám, že som vás učiteľ a vy ste moji žiaci, hej? Fúha, toľko žiakov mať, no aby som to nevydržal. No, takže, tu budeme využívať ruky, nohy, budeme tlieskať o stehna a budeme zvolávať hej! Čiže, vám to najprv ukážem a potom si to dáme spolu, hej? Najprv ešte taká, ako sa hovorí, zvuková skúška. Ideme tlieskať, hej? Poviem, 3 a raz, dva. 3 a raz, dva. 3 a... 3 a... Všetci, 3 a... Dobre, vidím, že tlieskať viete. Dobre, teraz si vyskúšame búchanie. Áno? Čiže raz, dva, hej? 3 a raz, dva. 3 a raz, dva. 3 a...
3 a... Dobre, viete aj búchať, môžeme ísť za to. No, že vám to ukážem, ako pôjde a potom pôjdete so mnou, hej? Čiže to bude. Raz, dva. Čiže pôjdete teraz so mnou, hej? Pomaly, 3 a... Raz, dva. Ešte raz, 3 a... Raz, dva, pozor! Pozor, pozor! A toto by ste mali trojku, je to dobré. Musí to byť výborné. Ešte raz. Raz, dva. No, nebolo to presvedčivé. Tak to dáme ešte raz. No, to už bolo lepšie. Taká dvojka. No, teraz ideme búchať. Čiže zase vám ukážem a pojete podľa mňa, hej? Raz, dva, hej? Čiže ideme všetci. 3, no. Raz, dva. Ešte raz. Raz, dva. Vidím, že búcha nejde. Možno to nepočujem, ale ide. No. Ďalej bude tlepnutie v postehne. Nejaký chalani, keď máte frajerky aj po zadku, hej? Len pozor, aby ste tej druhej. Ale tak, keď sa jej to vie páčiť, tak nech sa páči. No. Ideme si to vyskúšať, áno? Takže. Raz, dva. Postia, raz, dva. Vy môžete, hej, raz, dva. Ako chcete, hej? Takže. Raz, dva. Ešte raz. Raz, dva. No ľudí, to vám ide. Tako to. Tak búcha nie. Či? No a teraz všetci zvoláme hej! Že... Hej! 3 a... Hej! 3 a... Hej! Fúha, tak to sa to ozýva. Tak ideme to využiť v pesničke, hej? Hej! No tak to ani musíme skúšať. Ideme na celú vec. Pripravte si ruky, nohy. Uvoľnite sa. Počkaj, to bude bolieť. Ideme na to. Nachystáme ruku. Ešte raz. Ja vám budem pomáhať, hej, vám ukážem. Dobre, ideme teraz celé. Tlieskáme. Ideme búchať. Ideme stiehna. A zvoláme, hej? Hej! Dobre, dobre, dobre. Teraz idete bez pomoci mňa, hej? Búchať. Stiehna. A dvore. Sme stiehna. A zvoláme. A ideme rýchlejšie. Ruky. A nohy. Stiehna. A zvoláme. A ruky. Moje. Stiehna. A zvoláme. Výborné. No. Tak, to by ma ani vôbec nenapadlo, že tu s vami takto bude Martin cvičiť. Spievať viete. A chokrát cvičiť, normálne som na vás hrdý ako váš učiteľ. No, a tuto by som chcel poprosiť túto jednu malú, jak sa voláš, poj ku mne, poj ty ku mne, poj ku mne na okolo, nejakú zaviete tu. Šupito. Poj sem. Ako sa voláš? Tereska. Ano, krásne, no koľko máš rokov? 5. 5 a máš frajera?
Áno. No ja som to vedel. A ja frajerku nemám. No, za to, že si tak krásne tancovala, ti dám takú malú odmenu, tuto máš odo mňa. Aj preto tvojho frajera, tu máš, hádam sa poteší. Zatlieskajte Tereske! No tak, keď sme v takej dobrej nalade, viete, tlieskať, búkať, zvolávať a spievať, tak som zvedavý, či poznáte nejaké tie Čerchovské. Spievate, už sa to blíži ku záveru, tam už musím. Staré dievky, čo myslíte? Prečo sa vy nevydáte? Skúďte si oleja, nasíte si kolena, na môj dušu sa vydáte. Kúpte si oleja, nasíte si kolena, na môj dušu sa vydáte. A keď sa nechcete vydať, dajte sa vy vymalovať, dajte sa vy zásko, len aby vám neprásko, budeme sa na vás dívať. Dajte sa vy zásko, len aby vám neprásko, budeme sa na vás dívať.
Na Čerchovej, tam na rinku, posretnul som Katarinku. O tých šiac je se v ňu veda, jej podoba spať mi nedá. Mamka sa mi prihovára, čo ťa, synku, čo ťa zmára? Čože sa ti stalo, synku? Mamka, ľúbim Katarinku. Katarinku veľmi ľúbim, celé noci pre ňu budím. Nedaj zinu duši budnej, prídi zajtra do Čerchovej. Nedaj zinu duši budnej, prídi zajtra do Čerchovej. A nachystáme si ruky a ideme tlieskať, hej? A ideme tlieskať. Hop, hop, hop a všetci tlieskať. Hop, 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 hop a zvuku jesla. Hop, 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 hop. Refáň, alebo Martin Refáň. Ty si chabrňa. Chcel by som ešte na záver. Priatelia, ja by som navrhoval, že dodatok musí byť nejaký. Vás si zadýchaný. Áno? Tak na záver by som chcel pozvať. Povedzte, nech povedia. Nech povedia. Chcete? Tak na záver by som chcel... pozvať Patrika Kováča. Patrik, je dnes si kávna dupoň? Paťo! No to bude celkom dobrá zostava, si myslím. Tak možno o nevie ani, že čo budete hrať spolu ešte. Keď sa priznám, bude to veľká improvizácia. To som iba teraz len tak narýchlo. Čiže dáme nejakú tú, takú tú známu. Na Orave dobre. Ja držím palec. Na Orave dobre, na Orave zdravo.
Kukavička, že výherca zespieva a majster sveta v Rigonke. Chlapi, ďakujem. Povedal som chlapi preto, lebo viem, čo hovorím. Martin Korepáň, Patrik Kováč, takto tu budeme do rana. Maťo, daj ešte nejakú, vy ešte z rukava vytras niečo. Tak niekto, tu počuže naviku, tak splním jeho želanie. Keď ja pôjdem na ramu, naviku, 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 blem, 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 a všetci, blem, blem. Keď ja pôjdem na hrabu, na hrach, na hrach, na hrach, na hrach, a všetci, lem, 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 lem. Vyberem si z malých tebek zázrak, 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 lem, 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 lem. Martin Repán, víťaz súťaže spieva. To tam hore na severe. To tam iné naši majú. Presne tak. Ešte raz. Už si to vydrží. A hlavne veľa zdravia a ja len taká posledná otázka, že ty nehráš len tu na Slovensku, že? Hrám na Slovensku. Nebo si v Amerike náhodou? Viete čo, teraz ma to čaká v oktobri, tak. No, čo ešte raz? V oktobri idem do Ameriky, idem reprezentovať. Donaldovi Trumpovi zahrá. Nejaký slovačisko zoradí, viem, dobre. Dobre. Stierkovej, pozor, Stierkovej. Pardon, pardon, pardon. Jaže zoradí. Samozrejme, Maťko Repán, Tierchová. Tierchovská muzika, vyznačná, heligonky, harmoniky, gajdy, fujary. Tam je to slovenská husle, slovenská muzika. A husle. A tierchovská muzika. Husličkári, jasné. Ďakujeme. Ďakujem. Veľký potlesk.
Martine, poď! Ďakujem, chcem sa vám poďakovať, ste výborne spievali. Čiže aj sama si tlieskávate stehna, ale viete čo? Nezahambili ste sa, takže môžem sa teraz s vami chváliť. Ďakujem! Maťo Repán. Priatelia, toto bol zážitok podľa mňa hodný. To klobúk dolu, fakt ešte raz.